čo teraz len kvôli mne to drží. Dobre, no ona ma potom pustí. A vidíš, ona mi kázala, že mám na nej kúpeť. Vidíš, ona ma. A to je dobre ináč. Natáčaš teraz, čo? Nielský chaos. To nič toto sa, to je to na hlavu. A dáte tu? Čo? Spýtaj sa jej na oni. Spýtaj sa jej, kde mali. Oh, you know, you know! No, she wants someone, right here.